my sme mohli byť s prvou štvrtinou, povedzme, že spokojní, pretože sme držali tempo a darilo sa nám premieňať situácie, ktoré sme mali nacvičené a tak. A potom ešte v druhej štvrtke to bolo fajn, o 10 bodov sme išli do šatne mínus, ale ten prvý polčas bol organizovaný z našej strany a tých 10 bodov bolo akože hrateľných pre nás. A do druhého polčasu sme nastúpili absolútne vypnutí. Neorganizovali sme si útok a to bol potom úplne akože kľúč k našej sebadeštrukcii, takže potom to už išlo iba dolu a nevedeli sme sa už chytiť v druhom polčase. A to už potom bolo rozhodnuté, no. Marta Paliníková si vybrala, že jej sparring partnerkou pri tomto rozhovore bude Martina Kišová. No k tomu prečo, to si rozoberieme neskôr. Martina, určite môžeš súhlasiť s tým, čo povedala Halda, a už len možno to len prikrášliť nejakým tým hodnotením ešte pozitívnejším z pohľadu Good Angels? Tak myslím si, že každý zápas, čo vlastne hráme s tými Piešťanmi, tak každý si nás uvedomuje, že to nie je ľahký zápas, preto sme videli, aký zápas sme hrali u nich a nikdy sa proti ním nehrá ľahko a myslím, že tam prvá štvrtina bola toho dôkazom, ale potom sme si aj my uvedomili, že v podstate tak hrať nemôžeme a trochu sme našli v sebe ešte tú energiu a dohrali sme zápas dobre. Teraz využijem to, že si tu a taký revers skúsim. Čo si myslíš, čo sa udialo v týme Piešťanských Čajov, že zrazu sa to ako si na prelome prvej a druhej štvrtiny začalo sypať a po polčase sa už, a myslím si, že nepreženiem, ale rozsypali? Tak neviem, možno asi to pôsobí na psychiku, že keď človek nepremení dva útoky nič a potom proste my niečo dáme, tak asi sa predsa tomu superovi hrať ťažšie a keď už my dosiahli ten náskok, tak asi už sa ťažšie rozbiehali. Tam už asi bolo ťažko niečo nové vymyslieť, pretože vy ste si aj čo to povedali určite v šatni, ale na palubovku sa to neprenieslo. No to vôbec, pretože cez polčas sme si povedali teda nejaké taktické pokyny, aj hráčky medzi sebou sme sa pozbudili, že teda do druhého polčasu chceme nastúpiť ešte lepšie, ako do toho prvého polčasu, bolo to presne naopak a potom následne, ako povedala Kiša, proste prvý útok nič, druhý útok nič, dostali sme koše a už sme sa proste zacikli do takého svojho neúspechu a dokázali sme sa proste nakopnúť a že tak poďme babi a teraz dáme proste tri kvalitné vypracované koše a dostaneme sa naspäť do zápasu a to sa nám nepodarilo a potom už to teda išlo, no. Tréner hovoril o dobrej obrane, ale on to hovoril len v takom slova zmysle, že v šatni sme si to povedali a na ihrisku sa to nedialo. Naozaj, asi nie len tá dobrá obrana, ale viac tých vecí sa na ihrisku nedialo. Áno, v druhom polčase už nám nevychádzalo takmer nič, akože snažili sme sa bojovať, snažili, to je také divné slovo proste v basketbale, ale no, nestačilo to proste, ten druhý polčas bol naozaj zlý z našej strany a do ďalšieho priebehu sezóny musíme na tomto zapracovať, pretože musíme hrať 40 minút a chceme vyhrávať ťažké zápasy, nemôžeme mať takéto výpadky koncentrácie. No a teraz už odľahčíme a prejdeme na to, prečo vlastne tu Martina Kišová stojí. Vy dve ste toho hlavne v tých mladých letách, aj keď no teda v vašom prípade to ešte trvá samozrejme. Odskákali spolu viac ako dosť. Ak sa nemýlim, Žbeka Luky Bratislava, respektíve neskôr už potom Petržalka, ale odtiaľ skôr prišla do Piešťan už Terka Páleníková, mladšia to sestra Marty. Aké je to, keď sa dve Bratislavčanky stretnú proti sebe v Košiciach? Tak určite je to aj dobrý pocit, čo sa týka hlavne toho, že obidve sme si teraz niečo aj preskákali s tými kolenami a myslím si, že je to taký dobrý pocit, keď sa proti sebe znova stretneme a neviem, pre mňa je to super. A ja si myslím, že Marta Paliníková to potvrdí, pretože ona vlastne tú celú minulú sezónu a ešte aj trošku úvodu tej aktuálnej práve kvôli zmieňovanému kolenu musela vynechať a momentálne asi najradšej rada, že vôbec môže hrať. Samozrejme, už iba ten pocit, že môžem byť na ihrisku, je pre mňa úplne akože potešujúci. A na druhej strane zase nadviažem na to, čo ste povedali vy, že keďže respektíve to je rok, dva predtým si to celé preskakala Kiša, tak bola pre mňa aj vzorom tým, že sa to proste dá, aj keď možno mala jedenkrát operáciu, potom to nevyšlo, druhýkrát, tak som videla, že proste dá sa vrátiť na tie palubovky, takže že aj to bola jedna z vecí, ktorá mi pomohla pri mojom návrate, takže sme sa podporovali cez telefón, cez internet, keďže sme nemohli byť viacej spolu a teraz už sme opäť spolu na ihrisku, tak je to super pocit. Spolu, ale proti sebe, takže tu už nejak tá podpora asi nepôjde. Nie, samozrejme, nie v tomto slova zmysle. Ďakujeme veľmi pekne, dievčatá, všetko dobré, nech sa darí. Kiška bola sa zase raz úžasná.